A od minula sa tu nezmenilo skoro nič, ja som akurát dosypával hnoj do toho nášho skleníku na papriky, no a dnes tam potrebujeme dostať vodu, čo znamená, že potrebujeme kúpiť nejakú cisternu na vodu. Ja dúfam, že budeme mať dosť peniažkov a to, že sa môžeme vrhnúť na nejaký taký menší nákup, no a samozrejme, je to tu zase blbnú. Ešte len som to zapol a už blbnú. No tak ja to potom budem musieť vypnúť, lebo ináč to sa to bude tvoriť kolóna až cez celú mapu. Ale najprv dojdeme do toho obchodíku a tak to budeme riešiť. Kolóny. No, späť sem. Tak teraz poriešiť tú kolónu, počkaj, to bude niekde tu na provoz zapnuto, vypnuto a môžeme ísť teda do obchodu. Čo tu máme? Máme tu nejaký ten náš harvestor na drevo, ale ten my nepotrebujeme. Máme tu nejaké pluhy samozrejme a triona. Taktiež 9R-ko a palkóna sadzačku. No dobré, ale my potrebujeme cisternu na vodu, čo už zaujíma, že dáme si tu na zvieratá. A môžeme tu na buď IBC-čko 1000 litrové, alebo 8000 litrovú HTS-ku. Ja by som skôr bol za tú HTS-ku. Dal by som tam asi biele rafiky. A dal by som v tejto... dal by som v tejto farbe, tak nech vieme, že to je na vodu. A potom tá, čo bude na močovku, tak bude modrá a to už budem vedieť, lebo klasika, aspoň tu u nás na dedine, všetky, čo mali modré, tak boli na močovku, čiže tu už mám tak zafixované, že modrá je na močovku. No a hlavne nemá vzadu rozhadzovač močovky, čiže no, nemá tam ten kryt, viete. Ale však určite viete, čo ja budem tu vám rozprávať. No a teraz musíme poriešiť tú našu vodu. Tuším, že ja tu niekde mám aj studňu na vodu. Ale pre prípad, že by tu nebola, tak si ju postavíme. To je minimum spraviť nejakú studňu. Ja len sa pre istotu poobzerám, či ju tu ozaj niekde nemám, aby som zbytočne nestavial druhú. Tu nám máme ten náš distribútor na vodu, ale ten ja musím zrušiť. Musím ho zrušiť a kde to ono je? Tu je niekde ten distribútor, no. Tak ja hlavne ho musím dať nejak tak, aby potom som mohol aj naraz čerpať, aj naraz vlastne vyčerpávať tú vodu, alebo jak to nazvať. Tak čiže ja by som dal napríklad takto tú studňu. Teraz vezmem tu toho distribútora vody a musím to dať takto. No a teraz tým pádom ja keď zacúvem medzi to, tak mal by som byť schopný zároveň aj čerpať, aj vyčerpávať tú vodu. Ale my najprv zoberieme pár litrov a odvezieme to do toho nášho skleníka, alebo schválne neodvezieme. A prečo nemôžem čerpať tú vodu? Zahájiť plnenie. A tak ono to má nejak vzadu ten trigger, ale dobre. Smola je, že to očividne vyčerpáva približne rovnako, čiže ja teraz počkám, nech sa mi to zaplní trošku viac. No ale ono to nejak zvláda. Aj plniť, aj prečerpávať. Dobre. A teraz si toto musíme nastaviť na vodu. A dáme distribúciu, tak neviem, kde sa chcela tá voda spawnovať, ale asi by sa len odstraňovala niekam dopreč. A ešte tu máme distribúciu, samozrejme, ale by to malo dávať nejakú vodu sem. Ja tam znižím prioritu, dáme len nejakú
Peťku. No ale potom by to mala dávať vodu aj sem. A ja prvé, čo asi začnem pestovať, neviem, je nejaký rozdiel v cene tých paprík. Tak kde máme tie papričky naše? Paprika. A žiadny predajný bod k dispozícii. Čo už znamená, že to budem riešiť potom a teraz tam aktivujeme tieto žlté papričky. No ono by to malo postupom času tam dať tú vodu. No jak to je, distribuješ, nedistribuješ, ja si musím trošku posunúť čas. Nech to prejde na celú hodinu, lebo ono to asi má ten cyklus hodinový. Čo si myslím, že je trochu škoda. Ale hej, je tam cyklus hodinový, dalo to tu na naplno a tu na to nedalo žiadnu vodu, ale niekde ju dať muselo, čiže síce ono tam asi nebolo ešte toľko. No ale ja si to tu teraz prepnem a zapnem si tu automatický štart motoru. Nech tým pádom toto prečerpáva, aj keď ja budem mimo toho stroja. No a chcel, ja som mohol prejsť aj tuto. Neviem, prečo som šiel takto dookola. Máme tam nejaký medík a ja rozmýšľam, ktorý zobrať. A tak zoberiem tu 7745. Máme tam nejaký medík a nejaké vajíčka a myslím si, že medík bude mať teraz celkom dobrú cenu, keď sa na to pozrieme. Kde to máme? Počkaj, tu na to je. A potrebujeme med. No. Prosinec. Nie je tam tá cena boh vie aká, ale je dobrá. A čo sa týka tých vajíčok, tak vajíčka sú tu a tam tá cena tiež nie je boh vie čo, ale každé euro sa teraz hodí, lebo budeme potrebovať peniaze ešte na nejakú techniku a ja si myslím, že toto je dobrý spôsob, jak sa dostať aspoň k nejakým peniažkom. Tak chup, zacúvame to. No samozrejme, potom by nám mohli pekne začať zarábať tie papriky. Prípadne ešte, keby dáme nejaké skleničky si tu. Tak, no ja samozrejme musím zobrať aj túto. Túto našu neúplnú paletu. Tak ono to tam nejak preblikávalo, ale našťastie to zobralo. No a my asi nemáme nič iné na predaj. Jedine, že by sme... Ale my sme tamto meso vlastne predali všetko, čo ostalo. Čiže žiadne meso na predaj viacej nie je. Jasné, jasné. Dobre, pohoda. Dám gurtne pre istotu všade. No a teraz by bolo dobré si vybrať nejaký obchod, kde to pôjde predávať. Problém je, že neviem, ktorý si vybrať. A ja by som ešte rád pozrel tu na predajné body. A tu na sa čo dá predávať. Ty vole, to je taký veľký obchod. Ale hlavné je, či sa tam dajú predávať tie naše papriky. Niečo sa tam dá predávať, ale... No ukáž tu ďalej, ďalej. A tie papriky nie. A tuna? To tiež asi nie. Ja potrebujem zistiť, kde potom môžem tie papriky predávať, akože. Lebo je pekné, že ich môžeme vyprodukovať, ale ja by som ich rád aj popredal. No dobre, na to ja už si prídem potom. Tak šup. Každopádne, ja by som chcel ešte začať s ovečkami, ale... Ale ovečky, až keď tá naša tráva tu na... bude
dobrá. No už možno teraz by sa dala nejaká kosiť, ale tak hlavne ideme predať toto. Ukážte mi najlepšiu cenu na vajcia 2-300 supermarket. A kde je supermarket? Prečo mám pocit, že supermarket je niekde? Nie, to je Granny. Farmársky trh. Supermarket. A to je vedľa obchodu, to je tu blízko, čiže paráda, to máme takto po ruke. Tak skočíme popredávať všetky tieto naše produkty, ktoré sme stihli zatiaľ nahrabať. Nie je ich veľa, ale tak lepšie, jak dôtom do oka. Tak poďme ich predať a potom sa pozrieme na to, čo nás bude stať E303 kosačka na trávu. Takzvaný mačkač. No a keď už budeme mať ten náš mačkač, tak budeme mohli skúsiť pokosiť nejakú tú trávu. Máme síce prosinec, čo je zima, je december. A neviem, či je vhodné teraz kosiť tú trávu. Lebo podľa mňa ešte akurát tak nasneží. A nebol by som rád, kebyže potom musím tú trávu vyhrabávať spopod snehu. Tak koľko bude? 7800, ešte máme aj postih za Enviroscore, no výborné. Tak toto bude akože trošku ťažšie farmarčenie tu na. No nič, berieme túto našu volečku na farmu a pôjdeme do toho obchodu zistiť, čo sa dá robiť s tou našou kosačkou na trávu. No. Bol by som rád, keby nebola drahá, ale tak uvidíme, čo sa bude dať robiť. No a ešte by sme tam akože mohli, keď tak poriešiť nejaký jeden skleník, napríklad na cibuľu alebo na niečo, ktorý by nám reálne už aj začal zarábať. Alebo ja keď nezistím, jak predávať tieto papriky, tak to bude dosť veľký prúser. Lebo skleník stal peniaze, no ako ja za tie peniaze môžem predať, ale prídem o to všetko, čo som tam dal. Čiže o nejaké to hnojivo a samozrejme, no nie hnojivo, ale hnoj. A samozrejme prídem o vodu, no tá voda je minimum. Problémom je skôr to ten hnoj. Tak, šup, ideme sem. Ideme pozrieť na cenu mačkača. Kde to bude? Tu na to je. Ty vole, 105 tisíc. Ale 105 tisíc. A to je len závažie vzadu. 105 tisíc. A toto je čo akože? To sú nejaké nefunkčné kolesa. Koľko bude stať prenájom? Ty vole, tak my na prenájom ledva budeme mať. A ešte potom k tomu potrebujeme adaptér a adaptér bude niekde tu, že? Že tu bude, no tu je. Toto je na kukuricu samozrejme a tak ďalej. A toto je na trávu. A toto je na zber trávy, počkaj, ale toto je... Toto by malo vedieť tú trávu normálne rezať. Že? Keď je dobre, ale nie, tu na je tento na trávu. Toto by malo trávu normálne kosiť a zozadu z toho mačkača tá tráva vypadne. No a potom ju treba zbierať a tak ďalej. Čiže no. Teraz to bude akože trošku ťažšie. Ale nemáme asi veľmi na výber. Len si ho potom požičať. Ja ešte chcem mrknúť tu na... Slamu majú, močovka tam nejaká je, ale tieto naše sliepky by potrebovali trošku zrna. Čiže ja ešte vezmem späť zase druhú vlečku. Alebo som mohol zobrať lyžicu. No to neviem. Tak šup. A ideme teda naplniť
tým sliepočkám trošku tej pšenice, ja tam potom asi tú vlečku aj s tou pšenicou nechám ešte a potom keď bude trebalo, lebo ja sa chcem ísť vyspať, aby sme mali nejakú časť zimy za sebou, tak potom samozrejme ešte, no tak tie pšenice ani veľa nemám. Tieto sliepky akože budú mať blbé to, ale bohužiaľ pri najhoršom mi budeme musieť to krmivo kúpovať. Ono je dosť ťažké tu naprežiť, no ale čo sa dá robiť. Tak poď, ideme k sliepočkám. A ja hlavne si to budem musieť tu naprepnúť, alebo počkať, možno to mám dokonca prepnuté takto pekne do boka. A neviem, či sa tam aj nevysype všetko rovno, no sakra. Tak my viac toho krmiva pre sliepky nemáme. Dúfam, že nebudú musieť hladovať. No v prípade, že by mali hladovať, tak ešte je jedna možnosť, za to poslať ich na bitúnok. A myslím si, že na... Jau. Myslím si, že na bitúnok... Myslím si, že na bitúnku im akože nebude dvakrát nepríjemne. Tam sa o nich postarajú. Tak šup. Ešte aj zarobíme na mese. No dobre, idem odložiť tohto nášho zetoráka. Pôjdeme sa vyspať a uvidíme, čo sa bude dať robiť, lebo veru nevyzerá to dobre. Dúfam, že potom keď bude nejaká tráva, takže z nej dokážeme ukrmiť sliepky, kravičky a hlavne narobiť aj nejaké balíky siláže, ktoré budeme môcť predať, lebo ide to s nami dole vodou. Ja by som sa ešte pozrel sem a tu máme samozrejme tie dokončené misie, čiže nejakých pár eur ešte navyše. No dobre, ja si dám šlofika do 9. Uvidíme, čo nám poskytne nový deň. Pozerám, že tu sneží trošku. Ešte ideálne by bolo, keby ten náš mačkač bol v zľave v obchode. Aj snežík. No pekne. No a máme tu len pluh. Teoreticky by som mohol ten sneh aj upratať s touto našou honkou. Ale... asi sa na to vykašlem a jediné, čo spravím, bude to, že no toto ešte má vodu, toto má vodu a túto vodu nedáva, neviem prečo, ale nevadí, asi za to, že to nejde, jasné, kým nejde produkcia, tak zbytočne tam dávať vodu. A čo sa týka tých zvierat, tak to je v pohode, ideme sa vyspať ďalej. Lebo tu nám moc toho nenarobíme, ty by si nemusel klepať. Tak. Zbytočne neklep, ideme sa vyspať. No, bude to zaujímavé. Nejak sa dostať z tejto tu finančnej tiesne. Ale verím, že to nejak zvládneme, hlavne keď už potom príde siláž, tá bioplinka nám pravdepodobne tiež zarobí nejakú tú korunku. Tie náklady na údržbu majetku sú riadne. Kravy máme v puberte, no paráda, to som určite potreboval vedieť. Papriky paprikujú, ale problém je, že nemáme ich kam predávať. No a čo máme v obchode? Sadzačku na zemiaky. Nasneženo. Výborne, ideme sa vyspať zase. Takto tú zimu len prespíme, lebo ozaj v tej zime tam moc tých zaujímavých činností nie je. Ešte na jar by sa možno podarila nejaká malá brigáda u susedov. Dúfam na nejakú orbu, kultiváciu alebo na niečo podobné. Tak vy ste v pohode, vám už trošku začína chýbať slama a trošku aj seno, ale to nič. Je to
tu nejaké hnojenie, nejaké obdelávanie, nejaké plečkovanie. Ty vole, všetko na prd. No a čo máme v obchode? Hej, ha, máme tu zetoráka poriadného 52.11. Ale ja si myslím, že momentálne ďalší zetorík nepotrebujeme, ani dokonca takýto fendík. Máme tu vidlicu na E303, ale to nie je nič, čo potrebujeme. Čo sa týka toho nášho kalendára, no tak my tu máme posiatú pšenicu. No a tu dole na tej sedmičke máme trávu, no s trávou, no viete, aké to je. Môžeme ju síce kedykoľvek pokosiť, ale tak momentálne nám to je na dve veci. Lebo je zima. Ideme sa vyspať, ty vole, ja celú zimu prespím. A pozerám, že už nejaký dáždik, čiže mala by to byť jar. Vidím tam nejaké slniečko, teda samozrejme tmu. Aj nejaký dáždik, slnko. Nie je dosť umiestnenia paliet pre vajcia. No tak vajcia dáme sem niekam na bok. Tak. Nejakých pár tisíc nás stálo, samozrejme to, že sme tu zimu len prespali. No, čo sa týka zvierat, tak vy ste ešte v pohode na dnešok, no a vy budete musieť vydržať. Ale čo sa týka obchodu, prosím, no samozrejme, že nie. Takže nám neostáva nič iné, ako do toho obchodu ísť. Obchod je tu. Opraviť nechcem nič, ale chcem nakupovať. No, skôr požičiavať. Chceme teda požičať ten mačkač. Ja chcem v tej zelenej farbe, dáme mu závažičko. Kole sa dáme takéto žlté. P300, ty vole, cena riadna. No a tu na ešte potrebujeme, počkať, nie takto. A barva rafikov, žltá. Taktiež na prenájom. Nebudem to kupovať, keďže to je strašne veľa prachov a viete ak, nemám toľko peňazí momentálne. No, zvuk celkom príjemný. Ale uvidíme, aká bude funkčnosť. No poď. Ideme teda na tú našu luku číslo 7 a ja rozmýšľam, či to tu nestrihnem takto niekde, aby sme si trošku skrátili tú cestu, lebo ozaj čo tu máte posvietané, dúfam, že nič dôležité, lebo vám trošku potom pochodím. No a ja som zvedavý, jak nám to s tým mačkačom pôjde. A koľko tej trávy bude, potom samozrejme budeme potrebovať balíkovač. Ja som zohnal jeden balíkovač tiež z tých starých, ktorý by nám mal robiť tie 125 balíky. A potom tie 125 balíky my samozrejme vieme pekne baliť do folie. Od toho vozíka to akože jak odpojím. No počkať, počkať. Alebo to musí mať napojené, alebo jak to je. Nehovoril mi, že no, toto ešte bude zaujímavé. Aby tam nakoniec nedopadlo tak, že si budem musieť požičiť ten John Deere.
Zapnúť to ide, zložiť, rozložiť to nijak nejde. Ani dať to z toho vozíka nijak dole to nejde. Ja už schválne to skúšam aj takto násilnícky. Dokonca ani tu na nemám nejaké možnosti to spraviť. Čo už ma dosť mrzí, ale tento stroj tým pádom nám je na dve veci. No tak nič, ja to ešte môžem spraviť tak, že vlastne vrátim tú sekačku. A požičiam si k tomu mačkaču tu John Deere. Je tam o pol metra menej, ale snaď to bude fungovať dobre. Ja to tu zase strihnem po tom poli a dúfam, že to bude funkčné, lebo ostal som teraz dosť akože zaskočený, dosť nepríjemne zaskočený tým, že to od toho nejde nejak odpojiť, ani to nejde nejak zložiť. Lebo poznáme klasicky tie Draper, Teraflex a Teraflow a neviem, aké sú, čo sa vedia skladať tie adaptéry, ale toto nejak nefungírovalo. Tak, dizajnová farba, no. Tak ja to asi dám to čierne, nech to je trošku iné a pôjdeme teda s týmto John Deerom, budeme mať takú Porsche lomeno John Deere kombináciu. A dúfam, že to bude... No a samozrejme, že to nebude pasovať. Ajajaj. Tak počkaj, no tak ja nemám na výber teraz, musím tú sekačku vrátiť. Prišli sme o nejaký ten peniaz samozrejme. Ťažko získateľný pre nás. No počkaj. Toto vlastne ja vôbec nemusím nastavovať. Lebo si to len prenajímam, čiže to je úplne jedno, čo tam bude mať. No ale dosť ma mrzí, že ten foršit nefungoval tak, jak by mal. Možno jak rezačka v pohode, ale jak sekač na trávu úplne, že nefunkčný. A dokonca k nemu nešiel dať ani tento John Deere adapter, aby sme to aspoň nejako zvládli. A teraz to musíme riešiť takto úplne ináč, než sme chceli, no bohužiaľ. Ale ak náhodou niekto máte ten Foršit E303 a funguje vám tá sekačka, dajte mi vedieť, kde je problém, alebo čo tam je to nefunkčné, čo tam robí ten problém, že to nejde. Lebo dosť ma to akože štve a bol by som rád, keby to fungovalo. Zájdem si tu na niekde na okraj tej našej lúky. Ja to teoreticky môžem asi až tu na niekde vyholiť. No, ideme na to. Jak parádne to ide. Ja tuším, že ešte aj tu tak môžem, lebo to je tiež moje. Ten pozemok, kde sú tie všetky firmy a tak ďalej. Tie výrobne, čiže aj tu na to môžem ešte sekať ja. No dobre, na dnes toho bolo dosť. Nebojte sa, nekončí video, ale tu by som sa s vami chcel rozlúčiť. No a užite si ešte nejaký timelapse. Schválne to chcem dať takto do timelapsu, aby to bolo také svižnejšie a možno aj zaujímavejšie. A aby sme toho stihli trošku viac. No a tu sa teda s vami chcem rozlúčiť.
Chcem vám poďakovať za sledovanie tohto videa, za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste dali na tomto kanáli. Veľmi si to vážim a som rád, že ma sledujete. Ak ešte nemáte odber, určite ho tam dajte, ak sa vám videá páčia. A teším sa na vás pri ďalších videách. Teraz si užite timelapse. Čauko.